OK, takže sme v autobuse, dobre? Keď ste v autobuse, tak takom tragáči si predstavte si, že ste. Ty poriadne držte volant, lebo nikto nepochopí, že kde ste vlastne. Budú na vás kúkať, že čo to robíte, musia pochopiť. A vy sa poriadne natrasajte. Keď zabrzdí, ukážte, čo urobíte. Babi. Hej? Nice. Takže poďte od začiatku. Šup. Ešte nie. Ona zaradí a počujete ten pulsing? Ešte raz, úplne sa šarpí. Zabrzdí. Zobudíš peťu. A, babi, vy vstanete z mŕtvych. A, čokoľvek na zemi, footwork, hociaký mostík, neviem čo. A, pomaličky ideš hore. A ideš pomaličky dozadu. Dozadu, pozor, ide Peťa. 7, babi, vy sa pripravte na hú. Hore hlava. Najväčšie veci, ktoré vieš, dobre? Výborne, Andrejka príde a poď so mnou zadok. A raz, 2, 3, 4, 5, 6 a odpinkni ju, ty spadni. Výborne. Ostaň na zemi. Zomretá. Say what. A teraz utekaj, ťa budú naháňať. Dobre, super, urobíme to tak. Počúvajte ma. Andrejka odpinkla, ona je ako keby taká, vy budete také super hrdinky, dobre? Odpinkla Peťu. Peťa, ty normálne, keď ťa odpinkne, ty úplne zomri. A vy, babi, buďte vzadu. A keď uvidíte, že ona odpinkne Peťu, tak poďte k Peti a začnite ju, ale ako nemusíte vydávať zvuky, len akože na obraz, takto budete sa vidieť. Podiu nestávaj zadku, hej? Budeme sa vidieť. Hej, takže čokoľvek robíte na ľudí. Fackáte ju alebo niečo, ona tancuje, ale babi, dneska hovorím ti, nemôžeš ísť takto, hej? Takto sa